Čaute všetci. Tak táto šialenosť ovláda celý svet už niekoľko mesiacov a zdá sa, že sa jej asi nezbavíme. Ja som oslovil známe tváre a zisťoval som, čo vlastne so spinajom dokážu robiť oni. Pozrite sa, ako je na tom Rytmus, to rozbil? Ego a Dara. S týmto niečo vykúzli. Ježiš, to pozná veľmi dobré, ale kúzla, čiže to si mal mať moju Lauru. Tá si to dáva rôzne na nos, na čelo. Čo dokáže s týmto? Vieš, čo ti poviem pravdu, že ja to prvýkrát držím v ruke. Neviem s tým nič, máme doma 3 kusy, ale musel som to kúpiť. Videl si to? No daj, čo s tým dokážeš. To akorát roztočím, počkaj. No to je všetko, čo dokážem. Na nos, na budúce na nose. Idem len zatočiť, takto. Viac neriešiť. Varila myšička kašičku. Vôbec nič, lebo stále repujem. Viac neviem. Nič si nedokážeš, ak roztočiť akurát. Možno toto. Ale dávaš. Ako to je. Si to rozbil? Nie, nerozbil, pohode. Aj by som si to od teba pevil, len... To sa dá. Dá? No, Rytmus asi najlepšie, že? Ak sa vám samozrejme táto výzva páčila, rozhodne mi píšte do komentov, čo by ste ešte chceli vyskúšať. No a samozrejme, zdieľajte, komentujte, šerujte a odoberajte.